Čo by som vám k tomu ešte bližšie povedal? Je pod žiteznu, má vložku, ktorá pri narázoch bráni tomu kyslíkovému koncentrátoru, aby sa zničil, neodrel, nerozbil a tak ďalej. A ten povrch je tak kvalitný, že tú vlhkosť naozaj nenasiakáva a je vode odolné, hej, akože by som povedal, že má dobrý kvalitný ten zátier. Materiál nie je krčivý, že po dlhšej dobe, ak je nasadený na kyslíkovom koncentrátori, tak sa vyrovná a potom je to OK. Výborne. Tu máme tiež máme tiež kyslíkový koncentrátor. Si ho môžeme ukázať. Tu je ten bočný tiež zips. Pekne ho otvoríme. Hej, trošku ho dám tak na stranu, aby ste videli. Hej, parádne uskladnené. Prakticky sa to